Máme našu fyziošatku, ktorá sa môže po pôrode využiť bezprostredne potom, ako sa už z pôrodnej sály dostanete na izbu. Prečo? Pretože tým, že dieťatko prejde pôrodnými cestami, rozšíria sa v oblasti pánvy spojenia na pánve. Je to symfíza a sú to spojenia v oblasti sakroiliakálnych kĺbov. Samozrejme, tu máme bedrové kĺby a toto všetko potrebujeme krásne zviazať a podporiť tak hojenie pánvy. Fyziošatka má tuto v strede znak, ktorý nás smeruje. Môžeme poprosiť žienku, poď myšenka hore, aby si sa dala takto, alebo potom niekedy sa využíva aj to, že už si tam tú šatku pripravíme. Dobre, poď dole pánva. Niektoré žienky bezprostredne po pôrode majú problém zdvihnúť zadok, tak keď využívate fyziošatku ako ošetrovateľky alebo rodinní príslušníci, tak proste pomôžete ten zadok žienke zdvihnúť. Ideme do tejto oblasti, ako sú bedrové kĺby. Poď trošičku ešte hore, ešte si to posuniem, aby to bolo na stred. Dobre, máme to. Super. No, môžeme zobrať šatku a keď ju využívame ako ošetrovatelia, môžeme si pomôcť tým, že tuto ju prekrížime takýmto spôsobom a iba tlačíme k sebe kosti. V tejto fáze si môžeš vystrieť nohy, myšenka. Tak. A ja sa snažím ti postupne tú pánu zaväzovať. Ten úväz je naozaj veľmi, veľmi pevný. Niekedy sa využívajú aj dvaja ľudia, že jeden človek ťahá tu a druhý ťahá tu. A tým pádom krásne tú pánu spájame. Keď som už využila možnosti a pánva je krásne spojená, vtedy si prekrížim v oblasti lonovej kosti a môžem buď využiť ešte jedno obtočenie, poď hore, so zadkom. Dobre, dolu so zadkom. A ešte mi tu zostalo, čiže môžem ísť krásne ešte raz. Poď. Šup, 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 šup. Dobre, dolu so zadkom. Výborne. Tu si môžem spraviť zasa uzol o poschodie vyššie. A zasa môžem ísť tak, že poriadne to zviažem v oblasti tej symfízy a môžem spraviť tie uzly aj dva, aby to potom držalo. Toto je úväz, ktorý sa používa na ležanie. Hej? Na ležanie bezprostredne po pôrode, alebo ho môžete využiť aj vtedy, keď máte bolesti pánvy po pôrode aj niekoľko týždňov alebo niekoľko mesiacov po pôrode. Často to býva naozaj tým, že sú ešte není zhojené tie ligamenta, tie väzy v oblasti pánvy. Tak ako dáme na zlomenú ruku sadru, tak aj naše telo po pôrode, tým, že sa tam všetko rozťahne, potrebuje stiahnuť, potrebuje podporu.